Je to veľký deň pre mesto Lavorce a keď ste si všimli, prišiel minister dopravy Poľskej republiky. Čiže ten záujem z poľskej strany tu je. Slovensko má dlhodobý záujem a hlavne mesto Medzi Laborce, aby to železničné spojenie Medzi Laborce Ľubko bolo prejazdné, tak ako to bolo kedysi. Tých problémov na jednej a na druhej strane je dosť veľa na to, aby sme ich vedeli vyriešiť len jedným stretnutím Medzi Laborcia. Preto bude potrebné, aby Slovensko-Poľská cezhraničná komisia rokovala o tomto probléme a hraničný priechod Palota Medzi Laborce, respektíve Ľubkov Medzi Laborce bol znovu otvorený. Čo všetko tam treba vlastne riešiť? Hovorili ste, že je toho veľa, čo tam treba riešiť? Samozrejme, na poľskej strane funguje to železničné spojenie Zaguš-Ľubkov len cez víkend. To znamená, že aj tá kvalita tých tratí nie je na takej úrovni, preto aj tá komisia pre infraštruktúru Poľskej republiky prišla do Zaguža včera, na ktorej som sa mohol zúčastniť, aby finančne podporili rekonštrukciu trati v Poľsku. Naše trate sú v dobrom stave, je potrebné akurát nájsť peniaze a spôsob, ako vhodne a nejak logicky prepojiť tieto dva regióny cezhraničné. No a voľa, kedy už tu vlak chodil a potom vlastne pre slabý záujem zrušili? Ten záujem, nie je možné povedať, že bol slabý záujem. Na záujem vplýva niekoľko vecí, to znamená vhodný časový grafikon a hlavne cena lístkov. Pokiaľ cestovné je veľmi drahé, tak samozrejme ľudia nemajú veľký záujem cestovať na také vzdialenosti, kde môžete prejsť túto trať, dajme tomu aj autobusom, autom alebo bicyklom. To cestovné musí mať nejaký zmysel pre tých cestujúcich, aby bol ten záujem väčší. Ďalej samozrejme súvisí to aj s tým, aby to prepojenie malo aj nejakú nadväznosť, čiže o tom bude treba ďalej takisto hovoriť, aby tie vlaky nekončili len medzi Laborciach, ale pokračovali ďalej do Košíc, do Miškolca, do Bratislavy. Preto hovorím tých problémov a vecí, ktoré treba riešiť, je viac ako len hovoriť o tom, že spojíme Medzi Laborce a Ľubkov. Možno, čo sa týka tejto výstupy, či by ste chceli pritiahnuť Poliakov do Medzi Laborec? Tak určite Medzi Laborce majú svetový unikát a to je Múzeum Andyho Warhola. Okolie Medzi Laborec je nepoznanou prírodou priam obklopené. Nie sú to poľské Biešťady, ale tá naša príroda má svoje danosti hlavne v tom, že je nepoznaná. To znamená, že tých turistov je tu minimum, ale práve to je dneska cenené, že nestretávate na chodníkoch a turistických trasách denne tisíc ľudí, ale idete po prírode sám a pozeráte na lesnú zver a na krásy prírody. Takže toto sú danosti, ktoré Medzi Laborce priam ponúkajú pre turistov a návštevníkov. To spojenie železničné medzi Poľskom a Slovenskom bolo? Ste niečo hovorili pred 140 rokmi, alebo 140 rokov fungovalo, alebo ako to je z toho? To železničné spojenie začalo v roku 1874. Ono nepretržite fungovalo do 80 rokov. Potom, keď prišla kríza v Poľsku, tak to železničné spojenie fungovalo, bolo funkčné, ale nebolo pravidelne obsadené vlakmi. Znovu obnovené bolo v roku 1996, osobná doprava to fungovala do roku 2010. Potom tie vlaky odtiaľto sa stratili. Jeden čas tu chodila nákladná doprava, ale osobné vlaky po roku 2010 na tejto trati nejazdili. Hlavná príčina dnešného stretnutia bolo obnoviť to železničné spojenie pre cestujúcich, to znamená osobnú vlakovú dopravu. Oni hovorili o tom nejakom vlaku Žaček? To je nejaký motorový, alebo to je klasický? To bol presne ten, čo bol, len volá sa Biešťacký Žaček, ktorý chodí cez víkendy zo Žešova do Ľubkova. Uh-huh. A my by sme chceli, aby pokračovali ďalej. Pán primátor, jak je to financované cez projekty cezhraničnej spolupráce medzi krajinami EÚ? Slovensko financuje cez štátny rozpočet, cez železnice Slovenskej republiky a Poľsko cez podkarpatské vojvodstvo, čiže cez fondy nie. Cez štátny rozpočet. A tie veci, na ktoré sa v podstate Miška pýtala, čo sa týka turizmu, čím by sme ich tu vedeli pritiahnuť? Budete to nejak aj marketingovo sa snažiť podporiť, aby vedeli, že na čo tu vlastne Určite. Idú? Určite. Mesto Medzi Laborce bude pracovať na tom, aby tá ponuka cestovného ruchu, ktorá tu je, bola aj patrične propagovaná a aby keď už príde nejaký turista do Medzi Laboriec, vedel, kde a za čím sa môže obzrieť v Medzi Laborciach. Teraz je výzva na slovenské poľské projekty, určite budeme reagovať a pripravíme pre turistov nejaký produkt, ktorý by bol nejakým uceleným výsledkom tej našej snahy, aby ten turista Medzi Laborce navštívil. Tak to je jedinečná šanca, ako ich tu dostať. Stačí. Dobre.